No. Tak ty si nám bol ale riadne statočný. Ja, tak co, tak co? Môžu to vidieť. Príjme zrcadlo, ať sa podívam, som zvieravej. A nemá to byť náhodou prekvapenie pre mamu? Jo, jasne, prekvapenie, ale tak snad to môžu vidieť, ne? Tak ukáž. Nie. Co? Seď. Treba to ešte pretrieť špeciálnym olejom a prelepiť antizápalovou gázou. Jo, jo, ale ja som ešte... Počkaj, seď, sadni si, nehyb sa. Máš to červené, vieš, a ono by sa ti to mohlo nejak zapáliť. Nemuselo by sa ti to páčiť a iba by si sa zbytočne vydesil. Počkaj, teď som trošku vydešený. Ja som zapálený. Ježiš, nie. Veď preto ti tam idem dať tú gázu. Jo, jo. Večer to bude úplne v pohode a dáme to dolu. Jo, takže nejsem zapálený. Nejsem zapálený.